by som sa chcela spýtať, že vlastne ako chcete, aby sme si vás my pamätali? Ako vysokého, štíhleho, múdreho, obľúbeného. To sa nedá celé. Takže ešte raz. Druhý pokus? Ano. No tak neobyčajne by mi dobre padlo, keby si ma moji spoluobčania a vy a vaše deti pamätali ako človeka, ktorý chcel poslúžiť širšiemu spoločenstvu, nielen iba svojej rodine, nielen sám sebe, svojim blízkym, ale širšiemu, širšej komunite. Nechcem pateticky hovoriť o svojmu národu. Ako človeku, ktorý chcel vyorať brázdu. Voľby do Národnej rady Slovenskej republiky 1998 prebehli v pokojnej a kľudnej atmosfére a nevznikli žiadne problémy, na základe ktorých by mohli byť spochybnené výsledky. Doterajšia demokratická opozícia dosiahla jednoznačné víťazstvo a v novozvolenej Národnej rade Slovenskej republiky bude disponovať ústavnou väčšinou. Som pripravený uchádzať sa o funkciu budúceho slovenského premiéra. Kto ste, pán Dzurinda? Som človek, ktorý si veľmi želá, aby sme žili v krajine, kde platia zákony, kde politické špičky sú autoritami. Ja som dvakrát ako predseda vlády, raz v lani, raz toho roku, keď odpočúvali nejaký telefón medzi Kresánkom a mnou, požiadali ma o svedectvo, do troch dní bolo, išiel som. Ako sa potom môže správať policajt, keď vidí, že vy pohrdáte zákonom, však zákon hovorí, že sa máte dostaviť? Ako sa majú správať statoční ľudia, od ktorých dennodenne vyžadujeme, aby dodržiavali zákony? Ak si niekto myslel, že je možné spoločnosť, krajinu vytiahnuť z toho močiara, do ktorého dostal Mečiar, a v bielých rukavičkách, tak je naivný a o spoločnosti nič nevie. Totiž klientelizmus, korupciu, to nezaviedol predsa Dzurinda. Dzurinda? A teraz si myslíte, že bolo možné vymeniť polovicu spoločnosti? Však to je v tej spoločnosti, ako tá zná. Poďte kľudne ďalej, môžete si dať kabát tuto, uzývať sa nemusíte. Dobrý. Poďte ďalej, teda. Nachystala som koláčiky. Aj kavičku? Aj kavičku máme, jasné. Majka, to ste pekli vy. Ale nie. To nebola pekná otázka odo mňa, že? Čiže ja tak provokujem aj moje dcery. To je strašne ťažko povedať jednou vetou. Premýšľam, jak to mám povedať, ale že... Ja neviem, že či to je dobré alebo zlé, ale zase ono asi naozaj, ja sa na neho nemôžem pozrieť úplne bez toho, že je to môj otec. Keď sa niekedy povie, že keď príde východňar do Bratislavy, kúpi si byt, tak do 2 týždňov je domovník, tak to je môj otec. Že on je taký... Je to bežec na dlhú trať a... On je hrozne necieľavedomý, taký akože vytrvalý. Dobre, tak ja sa vás budem pýtať a ja som si aj napísala nejaké otázky, takže občas budem pozerať akože do zošitka, dúfam, že vám to poradí. Tak ja vyťahnem moje odpovede. No, môžete. Ja som bol živý človek. Dodnes mám školský rekord behu na 1000 metrov. Založil som divadlo javiskových foriem. Vy ste hral divadlo? Také. Amatérske, áno. Vyhral som Puškinov pamätník, Lenka, pozor.
To je čo, recitácia? To bol prednes ruskej poezie a prózy. Dostal som sa na celoslovenské kolo Hviezdoslavovho Kubína. Vincent Šikula. S tým som vyhral krajské kolo. S poviedkou, ako s vnúčikom chodí po lese. Nádherná lirika. Ešte to viete? Jasné. Pozrieš na strom a uhádneš, na ktorú stranu ho treba sťať. Ďakujem pekne, dobrý deň. Dobrý večer. Dobrý deň, prajem. V skutku, za prvých 100 dní vlády sa nám podarilo vyviesť Slovensko z medzinárodnej izolácie. Vďaka zmenám uskutočneným od septembra 1998 Slovensko už nemá ďaleko od fungujúceho trhového hospodárstva. Pravda je taká, že teraz máme všetko my v našich rukách. Potrebujeme ísť stále viacej ďalej, nie len za plnením zákonov, ale aj za plnením štandardných demokratických podmienok, ktoré niektoré sú písané a niektoré písané nie sú. Mali ste aj strach niekedy ako premiér? Tak si pamätám, keď prišla depeša z americkej ambasády na stôl, keď žiadali Spojené štáty otvoriť priestor pre bombardovanie Miloševiča. Takže prezident niekde zmizol, predseda parlamentu, ten sa cítil, že nie je kompetentný rozhodnúť, tak mi to pristalo na stole, no. A nebolo mi to jedno, samozrejme. A ako ste sa vtedy rozhodli? No, vyhovel som. Vyhovel som, lebo som videl filmy ako country, tam starcov, detí na juhu. Bolo mi jasné, že to treba zastaviť. A takisto mi bolo jasné, mal som dosť informácií o tom, že sa diplomatické úsilie už vyčerpalo. Kde tam mignem? No, Lenka je tu so mnou, máme vlastný biznis. Nevadí? Vôbec nie, tešíme sa. Netreba sa báť. Aj dve? Á, jedna stačí. Ja som sa už tešil, že cigaretku. Tak zoberte si kľudne. Ja som bežec. Aha, však ja ale som cyklista, ale... To bol len test, že či dáte. Ale všetci. Aj pivka si dajte. Dobrem. Poď. Ja som v šoku, počúvajte, že keď naozaj odišiel, som povedal tak trošku nepekne, Helmut Kohl z politiky, tak ako keby zdochol pes. Ale naozaj po ňom nepoznám politika, ktorý by nám povedal, hej, guys, však myslíte na ľudí, však sa nepatrí ani klamať, ani kradnúť. Povedzme to nahlas. Aj keď sme slabí a zhrešíme, ale povedzme to nahlas. Lebo je nesmierne dôležité, aby sme to povedali nahlas. Fotbal hráš? Tak je dobré. Ďakujem. Tak pozdravte k starých kamarátom. Pekne vás pozdravujem. Ďakujem ma pekne a ďakujem, za adresu, že ste sa zase. Teraz povedal, bo som vám chcel písať práve, bo som vám zabudol posledný posledný, že sa vrátite, dúfam aspoň ako prezident. Sekundu, utekáš, hej? No, ideme, lebo už máme. Pozdravte, dobre? Že sa vrátite, dúfam aspoň ako prezident. Fú, no. Tak čo bude, jak bude? Pozrite sa, vždy som sa snažil tak ako prirodzene. No. Ja som sa ani vtedy tak nejak nedriapal, ale začali za mnou chodiť Kňažko, Moravčík, Ľudo Černák a ty musíš. No tak som sa nechal nejak tak... A keď bude... Moravčíko, no. Keď bude treba, tak... Pozdraviť ani Koša. Ďakujem veľmi pekne, teším sa, veľa šťastia. Dzurinda mal tú pozitívnu víziu pre Slovensko ako spoločnosť. Že chcel ho reformovať, chcel ho priviesť do tej Európy, chcel, aby sa zlepšovala ekonomika, sociálne a skutočne toho viedlo. Je úplne jasné, že o rozširovaní Európskej únie sa bude rozhodovať v rokoch 2003, 2004, 2005. Preto ľudia, ktorí chcú, aby Slovensko sa stalo členom Európskej únie, by mali podporiť politiku, ktorá k tomuto členstvu vedie. To, že kvôli týmto svojim cieľom, samozrejme, aby to mohol dosahovať, tak musel udržať stabilitu tej moci, stabilitu tej vlády,
robil tie kompromisy a práve pri nedostatku nejakej spätnej väzby aj zo strany spoločnosti, tak sa dopustil aj potom nejakých tých prehmatov. Dobrý večer, Lenka. Dobrý večer. Tak zase musím si dávať bacha. Áno. Lenka má studené ruky. Hej, dobrý večer. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer. Nič som nevidel. Tomičková, tešíme. Ste. Vítajte, Fluterán, Martin. Ja som katolík. No ja tiež, ale. Páči sa. Tak dobrý večer. Vítam vás na dnešnom kolokviu. Veľmi sa teším, že dnes hosťom je Mikuláš Zurinda. Napríklad medzi iným dvojnásobný premiér Slovenskej republiky. A preto dneska by sme cez ten jeho príbeh chceli trošku porozumieť tomu slovenskému prostrediu politickému a možno zodpovedať si, či sa dá politika robiť stále poctivo. Človek nemusí ísť do politiky iba preto, že chce kradnúť. Alebo že sa chce vyvážať bavoráku. Viete aj, prečo môže ísť človek do politiky? Aby menil veci. Počúvajte, viete, aký to je fajnový pocit? Viete, aký to je pocit, ktorý mi už nikto nezobere? Prosto sme tú krajinu obrátili hore nohami. A toto je pocit, počúvajte, kvôli ktorému sa oplatí trápiť v politike. Buď vás to osloví, alebo vás to neosloví. Keď vás to neosloví, nepchajte sa do politiky. Lebo vás skorumpujú, budete frustrovaní. Dobrý večer. Ja by som sa chcel spýtať, či ste niekedy vzali úplatok? To myslíte vážne? Áno, áno. A potom... Môžem. Nepamätám si, že by ste mi niečo dali. A samozrejme som nevzal. Vás sa tu ľudia v podstate môžu vo väčšej miere pýtať ako mňa, toto pretože vy ste boli pri moci. Toto sa ma nikto nesmiel pýtať. Tu už teraz trošku vážnejšie vám hovorím. Uh-huh. Toto sa ma nikto nesmiel pýtať. Hoci čo sa ma môžete opýtať. Ale keď nemáte ani indíciu, ani náznak, ani ste neopýt, to nie je slušné. To nie je slušné. Ja som vnímal tú otázku tak, že kolega vám dal priestor na to vymedziť sa od takýchto politikov, ktorí berú úplatky, keď vy dokážete s čistým svedomím na ne negatívne odpovedať. A to je iba môj názor k tomu. A otázka, tak vy, pán Zurinda, ste... Ja môžem sa zastaviť? Prosím. Porozumeli ste svojmu kolegovi a mne ste neporozumeli? Porozumel. No tak potom fajn. Hoci čo mi môžete povedať, aj to, že som škaredý alebo zlý, ale... Dôstojnosť má človek len jedno. Treba vážiť slova. Povedzte niečo veselé. Viete, čo to bolo sa dohodovať s komunistami? Kalný strieskal po stole, že do NATO nikdy. No ale dnes, keď si predstavím, že treba sa ísť dohadovať, koho tam máme. A už to vypnite. Kde to sa zneškodní, Lenka? Konec. Lebo toto už nemôže byť na... Ľuboš, dohľadni na to. No, viete, tam máte dneska kolára. Aké povolanie by ste poradili otcovi? Aha. Zmrzlinár. Zmrzlinár? No. To je paráda. Taký klasický s tými lyžicami? No jasné. No tak keď môj otec bol premiér, tak ja som vlastne bola puberťačka. Bol často preč a museli sme sa o neho podeliť asi s celou krajinou. Pamätám si moje dcerky, keď som ich priniesol z porodnice. Potom, ako som ich nosil do škôlky, ale potom mám výpadok pamäti. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Tak si pamätám vety, ktoré som vypúšťala z úst typu prečo za to, že on sa rozhodol ísť do politiky, ja mám trpieť? Našou víziou je budovať svoju vlast ako spoločenstvo slovenského národa, vlast občanov, zdieľajúcich demokratické hodnoty demokratického sveta. Sedel na tom úrade vlády, tam riešil nejaké proste strašne dôležité veci a potom prišiel domov a narazil tam na nejakú hubatú puberťačku, ktorá mala ako keby pocit, že on si o sebe veľa myslí
za to, že je premiér. Našou víziou je vzdelané Slovensko. Potom si začínam spomínať až na to, keď ma pozvali na stožkovú. Medzi tým mám fugu. Treba uvažovať vždy o tej alternatíve aj horšej, ktorá by sa mohla stať. V politike skutočne nikdy nejde o absolútne dobré ideá. Ideály sú na to, aby sme mohli porovnávať, aby sme mohli ako hodnotiť a na to, aby sme sa usilovali k niečomu smerovať. Ale mysleť si, že vy teraz nesiete následky vďaka ako čomu? Vďaka klientelizmu Dzurindovi? Tak to je ten najhlúpejšia, skutočne najhlúpejšia predstava. Keď je človek premiér, tak zase akože všetci sa tam poznajú nejakým spôsobom, fungujú v nejakej strane, majú proste nejaké vzťahy medzi sebou. Že nie je to tak, že od vás ako keby, že stále niekto niečo chce, že ste pod takým tlakom akože nejakého kamarátšaftu. Viete? Bez toho posledného všetko, čo ste povedali, je pravda. Ale nemusíme primárne to spájať s kamarátšaftom. Ale minimálne, že to mne nejako keby snaha od tých ľudí niečo také docieliť. Je, aj. Ale drvivo väčšinový rozmer toho, o čom hovoríme teraz, spočíva v tom, že ľudia prirodzene očakávajú, že ste silný muž, alebo teda funkcionár, a že vyriešite všetkých problémy. Denne dostanete 50 listov. Ale myslím od takých konkrétnych ľudí. No ale veď tie listy nie sú od konkrétnych ľudí. Od spolupracovníkov, akože... Jaj, teraz myslíte na protekcionizmus? No tak, akože ten kamarát však. Jaj, tak sa opýtajte priamo. Tak, pozrite sa, to tiež je ľudské. To tiež je nesmierne prirodzené. Nepomáhajú si ľudia v živote. No tak prečo by to nemalo byť aj v politike? V takom prípade je kľúčové, čo ten človek chce a do akej miery vám vaše mravy mu dovolujú pomôcť alebo vyhovieť. Nie ste spokojná. Lepšie sa opýtajte. Smelo sa opýtajte. Dobre, ja sa spôjdem znova spýtať na jednu vec. Keď sme sa spolu rozprávali, vy ste mi povedali takto, ja to teraz ocitujem, že o tom, ako sa správali neraz ku mne, sa mi ani nechce hovoriť. Gorila. Na ktorej strane som stál? Ako telce boli tí novinári? Fico povedal, že je to kauza druhej Dzurindovej vlády a oni to opakovali ako papagáj. A dodnes neviem, či sa mám smiať alebo byť nahnevaný, lebo sa domnievam, že predsa len viac a viac ľudí už chápe, že to nebola kauza mojej druhej vlády, ale jeden z najlepších výsledkov mojej druhej vlády. To som dobre povedal. Ako ste to mysleli? Tak jak som to povedal. Veď za mojej vlády týmto odhaleniam došlo, konala spravodajstvo. Ale vy sám ste vlastne tvrdil, že ste o tom ako keby nevedel, že sa to nahráva, že keď vám chodili ako keby... No veď ani by som vedieť nemal, veď to je záležitosť inštitúcií, za ktoré som niesol politickú zodpovednosť, ale ktoré mali byť podľa zákona absolútne autonómne. No, mali keď si... na to prišli, tak prečo sa to hneď nestoplo? Veď vlastne ako ja som to... Čo sa nestoplo? No tak prečo ako keby tých ľudí nedali preč z funkcií, prečo tam proste neprišla na ten byt akože nejaká policajná niečo? Ale Lenka, nespriete? Čítali ste tieto... Áno. Ale to všetko bolo v samom zárodku. Spravodajská služba pracovala v utajení, nemala záujem ísť s bubnom na zajaca. Mala záujem sa dozvedieť čo najviac. A čakať, kým sa to ako keby, že všetko dokoná? Ja tomu nerozumiem. Čo všetko, Lenka? Všetky tie obchody s tými províziami vlastne. Ale to nie je moja záležitosť, aby ja som vedel odpovedať úplne detailne, čo mali urobiť v pondelok, útorok, či mali s niečím čakať, až sa dokoná na ale niečo. Ale to sa ako keby, že rozkradal vlastne majetok štátu, ktorému ste vy vlastne šéfovali. Lenka, vy ste to nečítali. No, ja som to čítala. Vy ste to nečítali, ja mám zlý pocit, že nechcete tomu porozumieť a ja mám málo času a možno ani nemám záujem vám to vysvetľovať. Rozumiem, pre mňa to nič neznamená. Áno, aj financovanie STKU podľa mňa neskutočne preháňate. Ako keby ste boli pod vplyvom nejakého konkrétneho média, ktoré mi 25 rokov nevie priznameno. Ktoré myslíte? Ale však ste inteligentná, investigatívna. Tak to nie je úplne pravda, že vám neviedia priznameno.
Aj. Ale mne to žili Lenka netrhá. Veď to, no. Je to ťažké s vami, pán Zurinda, neviem, že... To fakt? Ja som easy going človek. Asi po voľbách 2012 som tak rozmýšľal. To bolo pre mňa smutné vysielanie. Tak pán Zurinda, vy ste pred voľbami povedali, že si počkáte na to vysvedčenie, ktoré vám vystavia voliči. Vysvedčenie je tu, vy ho hodnotíte ako porážku, už ste to dnes povedali. Budete sa ešte uchádzať o post lídra strany? Preberám plnú zodpovednosť za túto prehru, za túto porážku a vždy sme boli schopní aj sa poučiť, a keď bolo treba, aj vyviesť zodpovednosť. Som povedala, ten jeho koniec ako bol smutný pre neho, ale prispel si k tomu koncu tým nedostatok kritickej sebareflexie. To je ten sebaklam, ktorý ale nie je nič výnimočné. Na to doplatili takí lídri, ako bol De Gaulle, ako bola Thatcher. Je to asi zákonitý osud politikov, ktorí sú dlho na špici tej mocenskej hierarchie a strácajú kontakt s realitou. Zajtrajším dňom sa nič nekončí. Zajtrajším dňom sa všetko iba začína. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne, že ste prišli. Keď prestal byť premiérom a začal byť doma, tak on chvíľku sa k nám správal, ako keby sme mali 13 rokov. A my sme už mali proste, že ja neviem, koľko som mala ja rokov, ale proste už som mala pekne cez 20. Ale je to veľmi normálny a vtipný chlap. Pamätám si ho, že tam tak chodil po tom byte. A chvíľku si podľa mňa nevedel zvyknúť na to, že má voľno. On sa strašne vyvíja ďalej. No má také obdobie, keď sa s ním proste nedalo vydržať, lebo proste asi v tej práci, alebo čo ho všetci obskakovali tam na tom úrade a my sme ho doma neobskakovali. To je človek, ktorý prosto pracuje. A baví ho to. A odštartovaný 94. ročník medzinárodného maratónu mieru. Veľa šťastia na trati pre všetkých bežcov. My si to nechceme priznať, že nám je v Európe dobre. Že tu dlho nebola vojna. Že sa nekynožíme. Máme sa dobre, ženieme sa, závidíme si a frfleme najmä vtedy, keď my nemôžeme ten furik tlačiť s peniazmi. Nový člen Diamantového klubu Košického maratónu sa volá Mikuláš Zurinda. Tak, človek. Čo? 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 Ukážem. Len by som sa potreboval opreť, lebo sa nepostavím. Poďte. Lebo to je vždy problém. Takýto som ja zrasovaný dnes, dobiehal. To máte pekne urobené. No. To ma zachránilo. Kto vám to robil? Sám. Vy sám? Som pozeral anglické video. Alebo americké, zkrátka v angličtine. Ako odborne fyzioterapeut
s babou to robí. Som to hodinu a pol nacvičoval. No a teraz chcem ruku. Jaj, ako dobre. No. Ale sa myslím, že máte dobrú náladu. Áno, lebo som sa nezničil. Vlani som tu bol tretí v kategórii, chcel som vyhrať. A dneska? Neviem. Ale dnes mi o to nešlo. Uh-huh. Ale keď chcem vyhrať, tedy musím teda ísť na doraz. No, že dnes som nemohol, aj keby som chcel. To by zle skončilo. Uh-huh. Tak to je to super. Keď nesúťažíte. Že jo? A tu raz vyhrám. A to budete v akej kategórii? Bude ešte na 60 alebo na 70. Ale viem, že vyhrám.